Čo tá žena robí tak dlho? Daddy, musíš pochopiť, že pre každú ženu je svadobný deň ten najdôležitejší v živote. Jasné, že musí byť dokonalá. A keď Alma vyjde tými dverami, uvidíš, že bude... Prekrásna. Daddy, nebuď taký stúhnutý. No tak, daj jej pusu. Čo to tu stvárate? Ešte ani nezačal obrad a vy už chcete jesť tortu? To nie. Roberta, zlatko moje, si taká krásna a milá. Poďme, lebo nás čaká oddávajúci. Nie, počkajte. Predtým, ako pôjdete za oddávajúcim, chcela som vám povedať, že som veľmi šťastná a že som vám veľmi vďačná, že ste ma prijali do vašej rodiny. Áno, ďakujem. Ja som vám chcel povedať, že ten, čo má byť vďačný, to som predsa ja. Bol som opustený muž, ale samotu som skrýval. Zase začína melodrámu. Roberta. No tak Čo mama, nie? Chcete ma rozprávať? Roberta, ale chcem vám povedať, že som životu vďačný, lebo vďaka vám sa môj život premenil na svetlo. Mám radosť zo života. Ďakujem, Mia. Pozri, aká sme pekná rodina. Ďakujem, Roberta. Vítaj, Jose. Ďakujem, láska moja. Ja ďakujem tebe. Moje... Me gustas mucho, pero yo tengo una idea diferente. Si me enamoras, quiero que sea para siempre. Si esto va a ser una locura, tiene que ser la que perdura por amor. Quiero sentirme una mujer y no el trofeo de una piel que tú presumas cuando empiece a amanecer. Quiero sentirme una mujer, estoy guardando el corazón para entregarlo a quien lo quiera proteger. Es el tesoro que se da para comprar la eternidad. Si quieres todo ahora conmigo, quiero que sea de verdad. Todo conmigo. Si tienes dudas, puedes seguir buscando nuevas aventuras. Yo no nací para quedarme en el camino. Si esto va a ser una locura, tiene que ser la que perdura por amor. Quiero sentirme una mujer y no el trofeo de una piel que tú presumas cuando empiece a amanecer. Quiero sentirme una mujer, estoy guardando. Y es así, así es, y no hay nada que hacerle. Y es así, así es así como sucede este amor. Es tan sencillo que no sé cómo explicar nuestro amor, nuestro dulce amor. Y no sé cuánto tiempo dure el amor, pero hoy no hay nada mejor. Todo fue como en un sueño. En nuestro amor todo va sucediendo. Y es así, así es, y no hay nada que hacerle. Es así, así es. Čo sa stane medzi tebou a mnou? Akože čo sa stane? No, čo sa stane, keď my dvaja budeme chcieť? Keď budeme chcieť čo? Keď my dvaja budeme chcieť byť spolu.
Prečo? Ty máš niekam naponáhlo? Nie, nemám naponáhlo, ale... Ty si už bola s veľa chalanmi a ja to nechcem pokaziť. Sklamať ťa. O to ide? Už si ma vylákal. Ja som vyľakaný, lebo som mal nejaké skúsenosti a vtedy som sa úplne strápnil. Diego, musím ti niečo povedať, dobre? Hovor, čo len chceš? Tak poprvé, nikam sa neponáhľame. Lebo si myslím, že je to čarovná chvíľa a je veľmi dôležité, aby sa to udialo v ten správny čas. S tým súhlasím. Žiadne ponáhľanie. A po druhé, vieš, ja... Dobre. Ja... som nikdy s nikým nebola. Čo? Nie. Nie. Sklamalo ťa to? Nie, nesklamalo. Milujem ťa. Ja ťa milujem. Milujem ťa.